pár minút po 9. hodine ráno letka ministerstva vnútra na palube horskí záchranári v tejto chvíli štartujú na miesto, kde by sa mal nachádzať nezvestný horolezec. Smer, ľadové dolinky, svojmu menu nezostali nič dlžné. To bola pre nás ako keby typická lavinová akcia. Vrtuľník vysadil záchranárov aj s psami priamo do horolezeckého terénu. Takéto úkony sú viac menej jedinečné. Na zemi sú len 3 minúty a už hrabu. Psi, špecialisti, Nero Abrix. Pekne, bez psov by sme. Poď, bol zasypaný nejakých 30 cm snehu. My by sme možno okolo neho chodili, ale nebola by šanca bez psov ho nájsť. Obeťou je 49-ročný Pavol z Čierneho Balogu. Podľa starostu manželku ani deti nemal. Elektrikár, v zime vlekár na chopku, športovec. Čo sa mu stalo osudným? Pravdepodobne vypadnutie s nejakým voľným blokom skalným. Liezli dvaja, lano mali v batohu. Kde presne sa Pavol zrútil, ale jeho kamarát povedať nevedel. Záchranári ho hľadali každý deň zo zeme a ak to počasie dovolilo, tak aj zo vzduchu. Zranenia naznačujú, že horolezec zahynul hneď po páde. Sú to však len prvé dohady. No a pod toto nešťastie sa zrejme podpísalo aj počasie. Bola hmla a netrafili tú správnu trasu, ktorú asi zrejme chceli ísť hore, lebo boli trošku v inom mieste, ako sa zvyčajne vystupuje tam mať hore. Meno tohto muža zapíšu do čiernej kroniky ako 9. tohtoročnú obeť Vysokých Tatier. Marek Vnenčák, Televízia Markíza.